Fakt prvá hra je pokračovaním kníh Andrzeja Sapkovského. The Witcher 3 nie je len voľne inšpirovaný knihami. Príbeh priamo nadväzuje na osud Geralta z Rivie po udalostiach v románe Pani jazera. Mnohé postavy ako Yennefer, Ciri alebo Dandelion, Jaskier majú rovnaký základ ako v knihách. Fakt 2. Na hre pracoval obrovský tím CD Projekt Red, zapojil do vývoja vyše 1000 ľudí, vrátane dizajnérov, programátorov, dubbingových hercov a externých spolupracovníkov. V čase vydania to bol najambicióznejší herný projekt v Poľsku. Fakt 3. Svet hry je obrovský svet The Witcher 3 má rozlohu cez 136 km štvorcových, čo je viac než napríklad svet Skyrimu. A na rozdiel od iných hier, tu nie je len veľký, ale aj živý a plný detailov. Každá dedina, cesta či les pôsobí reálne. Fakt 4. Vedľajšie questy nie sú len výplň. Väčšina vedľajších úloh má vlastný príbeh, často emocionálny alebo morálne ťažký. Napríklad príbeh o krvavom barónovi sa stal jedným z najsilnejších momentov celej hry. A pritom je to len vedľajší quest. Fakt 5. Ciri mala byť hlavnou postavou, počas vývojári zvažovali, že by hráč hral celý príbeh ako Ciri. Postava s unikátnymi schopnosťami a silným vzťahom k ostatným postavám. Nakoniec sa rozhodli, že väčšinu hry bude ovládať Geralt, ale Ciri má stále dôležitú úlohu a hrateľné časti. Fakt 6. Elder Speech je skutočný jazyk. V audio hre počuješ staroveký elfský jazyk, tzv. Elder Speech. Nie je to náhodná kombinácia slov, ale vytvorený jazyk, ktorý vychádza zo starých európskych jazykov, ako je keltská gaelčina či stará norčina. Fakt 7. Obsah na vyše 100 hodín. Ak ideš len po hlavných misiách, môžeš to zvládnuť za 50 až 60 hodín. Ale ak chceš preskúmať každý kút, splniť všetky úlohy a získať najlepšiu výbavu, ľahko ti to zaberie cez 100 hodín. Aj po dohraní ťa hra motivuje skúmať ďalej. Fakt 8. Príšery sú zo slovanskej mytológie. Na rozdiel od hier so západnou mytológiou, ako dráci a elfovia, The Witcher využíva slovanský folklór, napríklad leši, vodníci, Noonwraiths, poludnice, čo hre dodáva temný a originálny štýl. Fakt 9. Zaklínačské zmysly menia spôsob hrania. Geralt má schopnosť vnímať stopy, pachy a detaily, ktoré bežní ľudia nevidia. Tieto zmysly využívaš pri vyšetrovaní, lovení príšer alebo riešení záhad. Ako detektív v fantasy svete. Fakt 10. Gwent sa stal fenoménom, táto kartová hra vznikla len ako malá zábavka v hre. No fanúšikovia si ju tak zamilovali, že CD Projekt Red neskôr vydal plnohodnotnú Gwent hru a aj single-player kampaň Thronebreaker. Fakt 11. Hra má viac ako 30 možných zákončení. Tvoje rozhodnutia počas hry majú veľký vplyv. Môžu určiť osud Ciri, politiku v severných kráľovstvách, ale aj malé detaily ako osud vedľajších postav. Málo ktorá hra ponúka také množstvo variácií príbehu. Fakt 12. Niektoré lokality sú inšpirované poľskom Velen alebo Skellige majú vizuálny štýl, ktorý pripomína reálne poľské a škandinávske dediny. Vývojári si dali záležať, aby každá oblasť mala vlastnú kultúru, architektúru aj hudbu. Fakt 13. Dynamické počasie a fyzika vietor ohýba stromy, sneh sa usádza, dážď mení náladu prostredia. Tieto detaily výrazne zlepšujú atmosféru a robia zo sveta hry živý, dýchajúci priestor. Fakt 14. Vývoj trval viac než 3 roky, oficiálne začali v roku 2011 a hra vyšla v máji 2015. Počas vývoja sa veľa vecí menilo, vrátane bojového systému, animácií a dokonca aj príbehových liniek. Fakt 15. Ocenili ju hráči aj kritici. The Witcher 3 získala vyše 250 ocenení za hru roka, čo z nej robí jednu z najviac oceňovaných hier v histórii. Dodnes ju fanúšikovia považujú za majstrovské dielo